Vítajte, dneska budem hovoriť o tomto objektíve Canon EF 40 mm f2.8 STM. Tento objektív vyzerá nejak takto, je strašne malý, ako môžete vidieť, a poďme si na niečo o ňom povedať. Bajonet tu máme kovový, čo je velice dobrá vec. Potom samotné telo je z plastu. Je to z takého plastu, ako je 100 makro L-ková. Potom tu máme jednoduchý prepínač, automatické manuálne zaostrovanie. Ďalej tento malinký zaostrovací prstenec a už predný element. Vyzerá to veľmi malé. Priam by som povedal, že je tam fakt toho skla len kúsok. Hlavné prednosti tohto objektívu sú asi tie, že dokáže automaticky zaostrovať s fotoaparátom Canon 650D. Určite, aj keď budú teraz nové modely, tak budú to podporovať túto funkciu. Bohužiaľ, nemám tento model k dispozícii, takže túto funkciu som nejako neskúšal. Filtre môžeme dať sem 52 mm. Čo sa týka zaostrovania, tak vidíte, že mám to prepnuté na auto alebo na manuálne zaostrovanie a točením vlastne prstenca sa nič nedeje. To je práve spôsobené tým STM motorčekom a vlastne elektronickým zaostrovaním. Ten STM motor znamená, že je krokový, čiže malo by to byť to presnejšie a tichšie to zaostrovanie. Čo by som ešte povedal, celkovo je to veľmi dobre vyhotovené a teraz si to hodíme na foťák a pozrieme sa, že ako to rýchlo zaostruje. Takže zaostrovacia vzdialenosť najbližšia je vlastne 30 cm a tuto je asi nejaká rýchlosť, ako môžete vidieť. Ja si myslím, že toto zaostrovanie je oveľa rýchlejšie, než je na 50-ke, na 8-čke. Samozrejme, nedá sa to porovnávať s L-kovými sklami, ale je to rýchle. Vyzerá to asi nejak takto. Je to strašne malé. Vyzerá to dosť smiešne. Ešte keď to dáte na nejaké 5D, tak je to fakt miniatúrne. Čo by som vám ďalej povedal, je asi to, že na 2.8 tento objektív ostrý. Veľmi spokojný som bol na slone 5,6 s tým. Čo sa týka aberácie chromatickej, tak tá je minimálna, tento objektív je na tom veľmi dobre. A môžeme si to ešte porovnať, ukázať s 50 1.8, ako to vyzerá. Ešte aby som nezabudol, tento objektív kúpite za nejakých 200-220 eur, čo je vynikajúca cena, tak preto si to aj porovnáme s tou 50 1.8. Tu máme spomínanú 50 1.8. Už ako to chytíte do ruky, tak cítite, že je to super lacný plast. To zaostrovanie je hlučné, nepresné a v neposlednom rade má to plastový bajonet a je to oproti tejto 40-ke neporovnateľne väčšie. Čiže asi tak. Je to dvakrát tá 40-ka, 1,50 veľkosťou. Ešte čo som nepovedal k tejto 40-ke ohľadom toho zaostrovania, tak je asi to, že zaostrovanie funguje, zaostrovací prstenec funguje len vtedy, keď je to na fotoaparáte a je foťák zapnutý, čiže potrebuje to vlastne šťavu z foťáku. Vtedy to funguje aj na manuále, čiže keď to dáme dole z foťáku a chceme si zastrčiť vlastne, lebo vysúva sa nám pri zaostrovaní ten objektív, tak musíme to dať na foťák a takto spraviť. Dá sa to zatlačiť, ale to by som neodporúčal, lebo môže sa pokaziť ten motorček alebo niečo podobné. Ďalej, na čo by som chcel upozorniť vlastne je pri manuálnom zaostrovaní je dosť veľká hlučnosť
toho motoru. Neviem, prečo je to tak, keď pri automatickom to vydáva asi nejaký takýto zvuk. Takže je to v pohode na auto, ale na manuálnom to je na videu, proste by to bolo strašne počuť. Ešte keby natáčate s interným mikrofónom, tak nepoužiteľné. Je nejaký takýto zvuk. Čiže myslím si, že tento zvuk to je niečo hrozné. Takže takto nejako vyzerá tá naša 40. Je to nový objektív. Keby sa nám rozhodnú medzi tou 40 a 50, tak by som si asi zobral túto 40, lebo opticky je na tom veľmi dobre. Rýchlejšie to zaostruje. A zase v dnešnej dobe tie foťaky vedia aj na veľkých isách fotiť kvalitné fotky. Takže asi tak. Ale poviem jednu vec na záver, že tú clonu 1.8 alebo nižšie 1.4 nenahradíte tým vyšším ISOM. Ale objektív je to, myslím si, že veľmi dobre spracovaný, kvalitný za tú cenu. Je to fakt veľmi dobrý kúsok. Za zapožičanie tohto skla by som chcel poďakovať Megafotu, kde si môžete tento objektív samozrejme aj kúpiť. Takže ďakujem, to je všetko. Uvidíme sa, hádam, na budúce.